Vítám vás u podcastu Lehké je žít. Podcastu, který si klade za cíl poskytnout návody, nástroje a možnosti pro život s větší lehkostí. Mé jméno je Karel Jarušek, jsem coach, terapeut a business mentor. Mým dnešním hostem je Mirka Kurišová, terapeutka tradiční čínské medicíny. Jejímž cílem je pomáhat klientům najít rovnováhu v životě a vybudovat si odvahu k životně důležitým změnám, vedoucím k nalezení fyzického i psychického pocitu štěstí a harmonie. Mým dnešním hostem je Mirka Kurišová. Mirko, vítám tě tady v našem podcastu Lehké je žít. Zeptám se rovnou na začátek na takovou velmi komplexní otázku. Jaký vnímáš rozdíl mezi čínskou medicínou, mezi tou východní a mezi tou naší západní, kterou obvykle známe? Mm-hmm. Tě zdravím, Karle, děkujem za pozvání. A odpověď na tvoju otázku. A západná medicína, tu všetci poznáme v našich končinách, aký je rozdíl medzi západnou a čínskou. A západná medicína berie toho človeka z jednotlivých pohľadov. Keď človek rieši niečo, príde k lekárovi s bolesťou chrbta, zad, tak obyčajne si urobí kolečko po viacerých špecialistoch. Kdežto čínska medicína, tá sa pozerá na človeka celkové. Tam, keď príde klient k terapeutovi čínskej medicíny, prejde s ním terapeut celú diagnostiku. Pozri sa na neho ako na celok. Mm-hmm. To znamená, dá sa říct, že v podstate tá západní kouká na člověka z toho mikroskopu, tak jak to známe, v podstatě ty jednotlivé částečky hledá a ta východní nějakým způsobem se spíš snaží podívat z nějakého možná dalekohledu, bych řekl. To znamená, je důležité, v jakém prostředí se člověk pohybuje. A presne tak. Prirovnanie mikroskop je úplne správne. Práve tá čínska medicína sa pozerá naozaj na toho človeka nielen kde žije, ako žije, aký má životný štýl, aké má stravovanie, ako trávi svoj voľný čas, športuje, viacej odpočíva, alebo je to naozaj workoholik. Jak člověka ovlivňuje v tomhle ohledu stres a jakým způsobem s ním vůbec vlastně třeba čínská medicína pracuje? To je velký faktor. Ano, a stres je velká téma v dnešnej dobe. Stres jako takú emóciu čínská medicína nepozná. Skôr pozná čínská medicína rôzne iné emócie a ide v tých emóciách a v hľadaní príčin jednotlivých emócií do hĺbky. Čínská medicína práve pozerá na tie emócie ako na zdroj a príčinu veľa chorôb, ktoré v dnešnej dobe ľudia obyčajne majú a trpia nimi. Když bychom se na to zkusili podívat možná trošku prakticky, tak když k tobě přijde typicky manažer vystresovaný z práce, kde pracuje neuvěřitelný počet hodin, tak jaké je třeba takové to nejčastější řešení, když je mi jasné, že to je velké zjednodušení, ale jaké je nejčastější řešení, které takový člověk vlastně potřebuje? Tak v prvom rade ten člověk se potřebuje skludnit, zvolnit, potřebuje oddych, potřebuje si uvolnit svaly, potřebuje uvolnit mysel a všetky svoje emocie. Typický prepracovaný manažer prichádza obyčajne s bolestiami hlavy, s bolestiami chrbta, zad, prípadne prichádza už s vysokým krvným tlakom, s chorobami, ktoré západná medicína krásne vie riešiť, ale pomocou medikamentov, nie úpravou životného štýlu a stravovania. Kdežto u nás naozaj ho podrobíme veľmi detailnému výsluchu, diagnostike a následne mu doporučíme, čo by bolo vhodné. Žiaľ, často sa stáva, že ľudia v dnešnej dobe nemajú energiu, čas a chuť meniť svoj životný štýl a svoje stravovacie návyky trebárs. Je to úplne základ, od ktorého by sa člověk měl odpíchnout, to znamená začít právě od toho, jak trávím svůj čas, jestli vůbec mám čas sám na sebe a taky od toho, co jím a jak jím, jestli jím, jestli vůbec třeba jídlo v tom množství a tak často je pro mě vhodné a podobně. Určitě. Člověk by se mal pozrieť na to, ako vlastně tráví ten deň. Či v priebehu tých 24 hodín si naozaj nájde čas na tú svoju sebepéči alebo starostlivosť o seba.
A to znamená, či naozaj zvolní, má čas zastaviť sa, zacvičiť si, či už je to beh, alebo je to yoga, zameditovať si a následne, či tam je vôbec priestor na to, aby sa vyspal. Často ľudia pracujú 16 hodín v práci a potom je už veľmi málo priestoru na tú sebepéči a na spánok naozaj ostávajú 2-3 hodiny. Většinou, když člověk se dostane do fáze těsně před vyhořením nebo do fáze vyhoření, tak má tendenci všechno najednou hodně rychle měnit. Je tohle cesta nebo je ta cesta lepší trošku jiná, ta volnější, kterou ty si možná už naznačila? Tak väčšinou najideálnejšia cesta je, keď si človek už v priebehu svojej profesnej kariéry uvedomí, že asi sa niečo s ním deje, nemá chuť, nemá energiu ísť do práce trebárs, tak už vtedy treba začať meniť všetko okolo seba. Iný postoj k ľuďom, k sebe samému, k životnému štýlu a podobne. Pravda je, že veľa ľudí si to všimne, až keď je proces vyhorenia v plnom prúde, alebo nedaj Bože, už skončia naozaj na antidepresívach, prípadne u psychiatra v starostlivosti. Tam je už 5 minút po 12. Ale zaplať Pán Boh za to, že niektorí tí ľudia si naozaj uvedomia, že naozaj teraz je ten čas, kedy už treba zmeniť všetko. Není to tak trošku, řekneme, v naší DNA, řekl bych západní společnosti, že nevnímáme právě ty signály, že prostě žijeme v tom světě, který nějakým způsobem vnímáme, že je ta norma tady a tím pádem podle toho žijeme. To znamená, ani si nemusíme uvědomit, že nemáme ten prostor sami na sebe, protože prostě je normální ho nemít. Ano. Ani si nevieš predstaviť, ako máš pravdu. Žiaľ Bohu, je to norma a veľa ľudí nielenže nevníma, že niečo je zlé v ich okolí a v ich životnom postoji, v životnej ceste, ale práve ani nevnímajú svoje telo, nevnímajú ani signály toho tela. Obyčajne to telo im dáva náznaky, že je už vyčerpané, že by bolo naozaj na čase si oddýchnuť aspoň jeden deň dovolenky, dva dni dovolenky. A začína to obyčajne maličkými zraneniami doma v domácnosti, prípadne chrypečkou. Ale potom, keď ten človek si neuvedomí, že je čas niečo zmeniť a dať tomu telu odpočinok, tak väčšinou prichádzajú horšie záležitosti. To znamená, dá se to opravdu už rozklíčovat podle toho, že třeba například nejsem tolik pozorný, častěji se třeba při vaření pořežu, nebo prostě bouchnu se o něco v domácnosti. Už tohle je signál, v podstatě to, co ty popisuješ? To jsou také malinké signály, také začiatočné. Horší je, keď například dáma pracuje těch 15-16 hodin, následně doma při běžné činnosti si zlomí členok, kotník. Následne s tým, aby bola doma. Hej. Obyčajne človek by mal byť po takomto úraze doma, chodiť do práce aj s tou zlomenou nohou. A samozrejme, to telo si neodpočne, nemá čas ani len na regeneráciu toho, čo už bolo vtedy zameškané. Tak sa môže stať, že počase naozaj dostane ten syndrom vyhorenia a končí na psychiatrickom oddelení. Já jsem se záměrně ptal na tu, řekněme, naši západní společnost, že ty máš praxi i přímo z Číny, kde jsi působila, kde jsi se sama vzdělávala. A jak vnímáš ten rozdíl té východní a západní společnosti? Rozumím tomu, že se to do jisté míry asi stírá, ale je tam vidět to, že tam je skutečně třeba větší prostor na to vnímat to svoje tělo a přistupovat k němu jinak, rozdílně a případně jak? Áno, mala som to šťastie, že som bola na dvoch stážach v Číne, v Chengdu a v Nanjingu, práve v tých univerzitných nemocniciach tradičnej čínskej medicíny. A naozaj som bola prekvapená tým, že tí ľudia majú v bežnom rozložení dňa cvičenie. Či už je to v tej nemocnici, tí pacienti v aule ráno cvičia, či kung. Alebo bežne chodia do parkov, či už ráno, alebo po obede, k večeru, cvičiť a tančiť. Dámy si tam vezmu magnetofón, pustia si svoju muziku a nádherne si pritom zatančia a pretiahnu všetky svoje stuhnuté svaly. Čiže rozdiel v tom postoji, že tí ľudia sa k tomu telu správajú inak, určite tam je.
Je tam samozrejme aj rozdiel, čo sa týka postoja k liečeniu. Niektorí pacienti vyhľadávajú samozrejme čisto západné nemocnice, lebo tie sú k dispozícii, ale veľa pacientov vyhľadáva práve nemocnice tradičnej čínskej medicíny. A tie už majú k dispozícii práve aj metódy západnej medicíny, jak CT-čka, rengény, krvné vyšetrenie a podobne. Čiže tam je to dohromady pekne sklbené. Když bychom se podívali na ten přístup k tomu léčení, který ty jsi zmínila, tak je ten pacient, řekněme, v Číně více zodpovědný z hlediska léčby, protože ví, že je zodpovědný za své tělo, než ten západní, který se spoléhá na to, že dostane pilulku a tato za něj vyřeší? Ono to je hodně individuálné, ale v Číně ty pacienti si platí samozřejmě aj za ty byliny, aj za ty léky. Kým sa dostanú k lekárovi, musia zaplatiť vstupný poplatok. Takže myslím si, že tí ľudia naozaj sa stavajú k tomu svojmu zdravotnému stavu trošička viacej zodpovednejšie. U nás sa to berie tak, že človek príde k lekárovi a dostane na recept nejaké lieky a odchádza. Čiže ako keby neplatí v hotovosti, ale samozrejme platí si to spôsobom poistenia. To znamená, nevidí to, že je za tú péči zodpovedný, inými slovy, si chápu správně. Keď to vezmem aj z pohľadu mojej pôvodnej praxe v nemocnici, tak si myslím, že niektorí naši ľudia nie sú úplne zodpovední k svojmu zdraviu, pretože by stačilo zmeniť nejaký ten životný štýl, nejaké to stravovanie, obmedziť nejaké látky, či už alkohol, kávu, a ten zdravotný stav by sa mohol zlepšiť, prípadne ten tlak znížiť, cukor takisto a tí ľudia by nemuseli brať toľko tých medikamentov, na ktorých sú odkázaní. To znamená, jenom tím, že bych o to tělo základně pečoval, když to řeknu takhle, tak dokážu snížit ty výdaje, které jsou na moji léčbu, abych já se vůbec uzdravil, protože to můžu ovlivnit z velké části hodně právě stravou, spánkem, tím, co dál konzumuju, ať už je to kafe, ať je to alkohol, ať je to cokoliv dalšího. Když k tobě přijde pacient na čínskou medicínu, s jakým očekáváním většinou přichází versus jaká je realita? Tak niektorí pacienti prídu s očakávaním, bolí ma toto, bolí ma napríklad, bolia ma záda, urobte niečo, aby ma prestali bolieť. Tak tento prístup, by som povedala, skôr je taký západný. My sa na to pozrieme asi tak dobre. Samozrejme, pomôžeme formou akupunktúry, prípadne formou byliniek, prípadne hubičiek, či už fitoterapia, mykoterapia, všetko je možné. Ale očakávame, že ten pacient sa zapojí, že pôjde na tej ceste smerom k nám. To znamená, začne trochu cvičiť, prehodnotí, ako žije, ako spí, ako sa stravuje. Proste uvidíme z jeho strany, že priloží ruku k dielu. Chápu to tak, že jste schopni pomoci od bolesti, ale samozřejmě je to delší cesta, protože ta bolest má nějaké příčiny, které souvisí s mnoha asi faktory, předpokládám. Ano, určitě. Když bych třeba jako pacient přišel za tebou s tím, že mám alergii na pily, například, taková hezká typická alergie, co vlastně s tím můžu dělat? Co já můžu proaktivně udělat k tomu, abych tu alergii neměl? Tak alergie ako také sú hodne veľký problém v našej spoločnosti, to je pravda. Takže vždycky, keď príde ten klient s týmto problémom, prejdeme si diagnostiku, zistíme, kde ktorý orgán je viacej oslabený. Obyčajne akutne sa pozeráme na orgán plúc, sleziny a následne ledvin, kde môže byť práve prameň danej alergie. Takže potom poprosíme toho klienta, okrem konzumácie byliniek, aby naozaj zmenil nejaké to stravovanie. Záleží, ako náročná je tá alergia pre toho klienta, aby trošička začal viacej pracovať na sebe, zmenil aj nejaké postoje životné a podobne. Ty jsi ještě zmínila taky nějakou formu zapojení pohybu do léčby.
v naší západní, řekněme, v našem západním pohledu je taková ta, takový ten pocit, že pro sebe něco dělám většinou ve chvíli, kdy jdu do fitka, anebo kdy si jdu zaběhat. Mm-hmm. Jsou tohle ty nejlepší způsoby, jak to udělat, a pokud ano, proč, a pokud ne, tak proč? Pokiaľ človek sa aspoň trošku hýbe, tak super. Mm-hmm. Ale my hovoríme, že v živote by mal mať každý správny pomer yangu a yinu. Mm-hmm. A práve to behanie a veľká záťaž v tej posilovni na rôznych strojoch je skôr toho yangového mm-hmm. typu. Čiže aby tá rovnováha nastala, hovoríme o zapojení sa do športov, ktoré sú skôr toho yinového. To znamená, či už yoga, či kung, tai chi. Proste, aby človek troška zvolnil, pretože každý ten klient je nahajpovaný v práci, má príliš veľa úloh, je pod stresom, čiže tam ide to telo na plné obrátky. No a vo voľnom čase zase na plné obrátky, behanie, prípadne posilovňa, lepšie je zapojiť práve tú jinovú zložku, ten pomalší pohyb, uvedomenie si, čo sa v tom tele deje, zameditovanie a podobne. Mm-hmm. Čiže skôr týmto smerom doporučujeme klientom, aby to vyvážili. Mm-hmm. Já můžu jenom souhlasit, protože když jsem asi před rokem a půl téměř vyhořel díky mojí předchozí kariéře, tak ten první krok nebylo jít a začít bušit ve fitku, tak jako to bylo obvykle zvykem, ale naopak zpomalit, zastavit se a začít si uvědomovat to tady a teď a spíš, řekněme, jemnější pohyb. Ale ty jsi zmínila téma yin a yang. Co si vlastně pod tím já jakožto like mám představit? Rozumím tomu při těch aktivitách jemnější versus, řekněme, drsnější, ale co si pod tím vlastně představit? Takým najjednoduchším příkladem je například ročné období. Čisto yangové ročné období je leto. No, a zasa tým jinovým zima. Aby sme si predstavili niečo, kde je teplo, kde všetko pulzuje, je svetlo, to je všetko yangového typu. A tam, kde je troška chladnejšie, kde je taká výživa, kde je napríklad mesiac, tak to je zasa jinového typu. Jak s tím vlastně čínská medicína pracuje s těmito principy? Je to o nějaké rovnováze nebo... O čem to vlastně je? Práve čínska medicína sa hodne vracia k monáde. To je znaku, ktorý je yin a yang vyvážený. Prípadne sa mení z jedného pólu do druhého pólu. No a práve čínska medicína s tým pracuje tak, že kde je príliš veľa tepla, napríklad, alebo toho yangu, tak treba toho trošičku ubrať, schladiť. A zase, kde je príliš veľa toho yinu, tej chladnej zložky, tak to treba prípadne zahriať. To znamená například, když mám horkost v nějakém orgánu, tak potřebuji naopak tu horkost schladit versus opak. Rozumím tomu správně. Jak vlastně ta horkost nebo ten chlad může ten orgán ovlivnit? Tak poďme sa na to pozrieť prakticky. Príde klient, ktorý hovorí, že ho bolí žalúdok. Báli ho žáha, má nepríjemné pocity v ústach, paradentózu a podobne. Čiže zjavne tam bude veľké horko, dokonca oheň v žalúdku. Tak na to, aby sme to vyriešili, musíme samozrejme ten oheň nejakým spôsobom schladiť. Prvá vec, než dáme nejaké veľké bylinné zmesy, čo samozrejme existujú, tak skúsime klienta požiadať, aby vyradil zo stravy práve tie horké veci, napríklad chili, zázvor, príliš veľa alkoholu, nejaké surové, hovädzie mäso a podobne. To znamená, je to i o práci zase zpátky s tou stravou jako takovou a případně i s tím prostředím, kde se pohybuju, jestli například doma mám příliš horko, nebo jestli se pohybuji příliš v horkém prostředí, třeba pracovně, tak to také může ovlivnit tu nerovnováhu v těch orgánech? Samozrejme môže. Keď ľudia pracujú napríklad pri peciach, kde sa taví železná ruda, môžu byť viacej napadaní práve tým veľkým horkom, prípadne keď pracujú v sklárniach, tam je zasa veľké horko, veľké sucho a podobne, čiže samozrejme môže to ovplyvniť. Takisto keď je doma veľká zima, alebo nielen doma v práci, ľudia pracujú v mraziarenských boxoch a podobne, tak samozrejme ten organizmus môže byť napadnutý tým chladným
chladom, pokiaľ sa dobre neoblečú, prípadne nie sú správne obutí a podobne. Existuje nejaký, řekl bych, obecný návod na to, podľa tvého názoru, jakým spôsobem a kdy třeba spát, protože spánek je velké téma. Věřím tomu, že čínská medicína se spánkem určitě pracuje, protože to je jedna z těch komplexních částí. Jaká tady je vlastně, jaký tady je pohled čínské medicíny na spánek? Spánok je naozaj velkou témou, či už v dnešnej spoločnosti, ale bolo tomu tak aj za starých taoistov, pretože jeden z princípov dlhovekosti bol pravidelný spánok a kvalitný spánok. A samozrejme, spánok nám pomáha aj udržiavať imunitu a podporovať ju. Podľa Číňanov by sme mali spať aspoň nejakú tú hoďku dve pred polnocou. Čiže to znamená, že ľudia, ktorí chodia pravidelne spávať okolo 2-3 v noci, ponocujú, samozrejme časom môžu dospieť k istej nerovnováhe, či už nerovnováhe krvi alebo jinu. Proč je tak důležité chodit spát takhle brzy? Souvisí to nějakým způsobem třeba právě s těmi vnitřními orgány, s obnovou jich, nebo s čím to souvisí? No, souvisí to právě s tím, že noc je jinová a najviac jinové období je okolo polnoci. Čiže vtedy, keď ten člověk odpočívá, může to tělo načerpat právě tu jinovou energii. To znamená, jde do toho sklidnění nějakým způsobem a ty jednotlivé orgány dostávají ten svůj prostor, když to řeknu takhle? No, to tělo dostane celé, vrátane tých orgánov, o ktorých my hovoríme často, a svoj priestor na to, aby sa zregenerovali, aby sa skludnili. Napríklad, aby tá slezina, to je to trávenie z nášho pohľadu, aby malo dostatok priestoru na to si odpočinúť a zase, keď príde ďalšia potrava druhý deň ráno, aby bolo fit a mohlo fungovať. Čiže napríklad aj toto je jeden aspekt, prečo si odpočinúť v noci a netráviť noci pri chladničke. Rozumím. Ještě jedno téma mě napadá v souvislosti s čínskou medicínou a to je, jak vlastně spolu podle tebe souvisí sexualita a zdraví, protože to je také jedno z velmi důležitých témat našeho života. Tak zase si udrel klinček po hlavičke, to znamená, sexualita je velmi významnou súčasťou. Ako aj starí taoisti sa k tomu vracali a v pestovaní života, sexualita aj samozrejme v dnešnej dobe je dôležitou otázkou aj pri diagnostike u toho klienta. To znamená, hlavne u mužov sa kladie dôraz na to, aby počet ejakulácií bol primeraný ich zdravotnému stavu a veku. Aby to proste nepreháňali, pretože im môže to odplaviť ich životnú energiu, esenciu. Jak to ovlivňuje ženy? Ty si to nakousla. Ženy to ovplyvňuje pozitívne. Ženám sa určite esencia neodburáva práve pri tejto aktivite. A skôr to vplýva na ich psychickú pohodu, dá sa povedať. A v starovekej Číne samozrejme existovali rôzne praktiky, kedy ženy vedeli načerpať životnú energiu práve pri sexuálnom styku s mužmi, hlavne s mladšími mužmi. Ale o tejto téme by viace vedela Míša Sklářová porozprávať. Dobře. Zeptáme se, jež příště bude znova v podcastu. Každopádně, ještě mě napadlo, jakým způsobem vlastně ovlivňuje tělo, protože bavili jsme se o sexualitě, bavili jsme se o ženách, jak ovlivňuje ženský cyklus, vlastně to tělo jako takové versus péče o to tělo, protože to může být pro spoustu našich diváků a posluchačů velmi zajímavé téma. Ano, životný štýl právě ovplyvňuje u žien jejich menstruační cyklus. A je to hodně, hodně široké téma a dámy, keď samozřejmě mají trošička nerovnováhu v tom životnom štýle, môžu mať problémy, či už s tým, že vôbec nemajú žiaden ten cyklus, a hlavně mladé dámy, športovky, niektoré športujú 5-6 krát do týždňa, plus sú vo vývoji a k tomu tá životospráva nie je dvakrát dobrá, ešte študujú, takže tam môže
môže byť problém. A samozrejme, dámy, ktoré sa snažia aj o potomstvo, otázka plodnosti a neplodnosti a v dnešnej dobe hodne široká a práve to všetko, čo je okolo nás, či už si vezmete prácu, workoholizmus, cvičenie, necvičenie, môže ovplyvňovať ten cyklus tej dámy. Mm-hmm. Cyklus môže ovplyvňovať aj dámu, samozrejme. Mm-hmm. Berieme to v potaz z hľadiska emócií. Jiná než emoční složka tam není? Je to v podstatě primárně o těch emocích? Nebo souvisí to právě i s nějakými jednotlivými orgány? Ten jednotlivý, nebo ten každý, ta každá část toho cyklu, když to řeknu takhle. Súvisí to primárne s tými emóciami, ale dá sa povedať, že aj s jednotlivými orgánmi. Samozrejme, celý cyklus sa dá rozfazovať, kedy ten, ktoré obdobie je zodpovedné za ktorý orgán. Ale hlavne u tých žien, čo je dôležité, aby vôbec tá menštruácia prebehla, je, aby mali dostatok krvi a aby tie emócie, ktoré načerpajú počas mesiaca, ktoré na ne sa valia z každej strany, boli ochotné a schopné a potom odísť práve počas tohto cyklu preč. Mm-hmm. To znamená zase zpátky k tomu, dát tomu ten prostor. Dať tomu priestor, dať tomu také flow, takú voľnosť, uvoľniť sa, nechať to proste zbaviť sa tých jak emócií, zážitkov a všetkého. A tá žena má tú výhodu, že raz do mesiaca môže obnoviť v podstate tú svoju silu a to obdobie toho menštruačného cyklu a hlavne tie menštruácie má byť obdobím kľudu. Mm-hmm. Žiadne vrcholové, športové utkania by sa vtedy nemali diať. Rozumiem. A jakým způsobem ty o sebe pečuješ z hlediska právě čínské medicíny a toho pohledu na tělo z hlediska čínské medicíny? Dobrá otázka. samozrejme, som s tým trošičku postihnutá. Znamená to, že aj ja chodím na akupunktúru, mám svoju dlhoročnú akupunkturistku. A samozrejme, dávam si veľký pozor na to, čo jem. Snažím sa dodržiavať isté zásady, či už ročného obdobia, alebo svoje konštitúcie, ako to u mňa vypadá a podobne. A samozrejme, cvičím čikung. To znamená, dáváš si dostatek prostoru, správně se stravuješ a pečuješ o sebe i z hlediska toho, kdyby náhodou něco, když to řeknu takhle. Ano, snažím se teda pečovat, a aby tam byl priestor, keby náhodou něco, tak aby moje tělo bylo prostě připravené na to zvládnu to samozřejmě. Super. Já myslím, že naši posluchači, respektive spíš diváci, vidí to, jak skvěle vypadáš, takže myslím si, že je vidět, že o sebe skutečně pečuješ. Ty každopádně budeš hostem na konferenci Život s lehkostí nejen po 40. 11.11. Na co se můžou naši diváci posluchači těšit? A budem tam trošičku práve rozprávať o tom koncepte pestovania života, ktorý som tu už nakúsla. V podstate Yang Sheng Fa je to koncept čínsky a práve dlhovekosti, ako dobre o seba pečovať, ako sa o seba starať až do veľmi vysokého veku a byť v kvalitnom stave. Super, budeme se moc těšit. Mirko, já ti děkuji za dnešní podcast a doufám, že se nevidíme naposledy u nás. Děkujem velmi pěkně za pozvání. Díky.